Je to ďalší diel série Random Go Quiz. Mám 5 životov, ale žiadnu nápovedu a zmrazenú nápovedu. Teda, nápovedu možno, že mám. Neviem, ako je to urobené, keď tu dali samé nuly, že či je to vďaka tomu, že tie nápovedy sú zmrazené, uvidíme. Je to škoda, pretože práve mám úlohu získať dielik jackpotu. 5 ťažkých úloh. Doplňte číslo. No. Čo to môže byť? Čísla sú rôzne veľké, takže farba by mohla hrať nejakú úlohu, nemusí. Skúsme náskôr klasiku sčítať to 7, 9, 12. Takže prvý riadok má súčet 12. Druhý 17, 19, 24. Zatiaľ to vyzerá na dvojnásobok. 22, 44, 48. No, je to dvojnásobok. Takže ten posledný by mal mať 96. Zatiaľ je to 21 plus 48 je 69. 69 a do 96 nám chýba 27. Je tu také niečo. Opäť takéto niečo. 7x2 je 14. 7x2 je 14. Tak to vyzerá byť súčet. To isté platí aj tu. 8x1 je 8. 7 plus 1 je 8. Takže osmička. Jane Austenová, anglická spisovateľka, napísala knihu Pýcha a predsudok. Ešte dve. Ktorým štátom má najdlhšiu hranicu Česká republika s Nemeckom? Kráľ železný a zlatý sa prezývalo, že by Karolovi IV. Nie. Přemysl Otakar II. Škoda. Přemysl Otakar II. Přemysl Otakar II. Ondřej Ládek, jak Sindl X. Príklad. Pes na druhu plus pes sa rovná 12. Pes na druhu plus pes sa rovná 12. Keď bol pes dvojka, nemôže by to bolo 4 na druhu, je 16. Keď bude pes 1, to je zas málo. Keď dáme v tvare súčinu, tak to máme vlastne p krát záporka p plus 1 sa rovná 12. Sme tu dali trojku. 3 na druhé je 9, plus 3 je 12. Takže pes je trojka. Mačka krát pes krát mačka. To máme ako 3 mačky na druhú, pretože pes je trojka plus mačka sa rovná 14. Keby sme dali mačku dvojku, 2 na druhé je 4, 3 krát 4 je 12, plus 2 je 14. Takže mačka je dvojka. No tam máme mačka krát pes, čiže mačka je 2, 2 krát 3 je 6, 6 tigrov plus 1 tiger je 7 tigrov, takže tiger bude 1. A otázka je tiger krát mačka, tiger je 1, mačka je 2, 1 krát 2 je 2. Vždy tu máme nejaký riadok, kde žiadne číslo nie je. Tak nebude tam určite 7, 2, 5. A potom aj takto býva taká dvojica, že jedno číslo je správne na správnom mieste, jedno číslo je správne a na špatnom. Takže štvorka tam nebude určite, pretože to by musela byť správna. A to by bola zrazu nesprávna. Takže štvorku môžeme vyhodiť, štvorka tam nebude. Zostáva nám tu v tomto druhom 6, 7. 6 môže byť, sedmička nemôže byť, takže určite bude šeska, ale na nesprávnom mieste, dajme tomu, že dáme šesku na koniec. My sme dali šesku na koniec, potom by musela byť deviatka na správnom mieste a jednotka by tam nemohla byť,
Dve čísla sú správne, ale na špatných miestach. No. Ak by bola šeska správne, no ešte by bola mi na prvom mieste. A osmička, dajme tomu na konci. Jedno číslo je správne, ale na špatnom mieste. 7, 8, 6. To šeska nemôže byť na konci. Ideme tu. Tá šeska mi tam nejako nepasuje. Jedno číslo je správne na správnom mieste. 4, 9, 1. Štvorka nemôže byť. Tak čo dáme? Deviatku alebo jednotku? Tak skúsime dať, že mala byť na konci deviatka. To znamená, jednotka nemôže byť. Jedno číslo je správne a na špatnom mieste. Sedmička nemôže byť, štvorka nemôže byť. Šeska. Dáme šesku na prvé miesto. Jedno číslo je správne a na špatnom mieste. To je tá šeska. Ak by to bola šeska, osmička už nemôže byť. Žiadne číslo nie je správne, to bolo. Dve čísla sú správne, šeska. Osmička nemôže byť, takže trojka. Takže to by nám dávalo tú trojku iba na prvé miesto. Na druhé. 693, môže byť 693. Ideme to teraz takto. Jedno číslo je správne a správne mieste, deviatka. 693, šeska, dobre. 693, 6. Dobre, 693 to bude. Náklad 25 tón a musí sa vrátiť na základňu. Myslím, že keď to ščítam, to bude 75 a overím si to. 15 plus 13 je 28. 29, 39, 49, 51, 55, 63, 72, 75. To sú 3, 3 krát 2 je 6, pretože ide aj naspäť. Frgál. Jaternica? Nie, huba. Frgál je pečivo. Dva životy fuč. Frgál je pečivo. Zrkadlové bludisko je na pečine. Žilina. Dáme medzi týmto domy vám dám 80. Ktorá dcera Márie Terezie zomrela pod gilotínou? Maria Antoinetta. Medzi nemecké značky aut nepatrí Hyundai. Ako sa volá literárny útvar, ktorý hodnotí knihu alebo film? Recenzia. Prvá nápoveda v tomto videu. Ktorý z iných obyčajov patrí medzi vianočné? Odlievanie olova. Slavná budova Opera House sa nachádza v Sydney. Ako sme na tom, sa pozriem neskôršie. Ktoré z ministerstiev nie je Slovenskej republiky? Ministerstvo prírodných vied. Zvyk je železná košela. Babka svätého Václava. Ľudmila. Ale dám vymeniť nápovedu, ktoré číslo bude na miesto otáznika. Jednotka, dvojka, šeska. 2, 3, 5, 6. 2, 3, 5, 6. Aký tam je súvis? 6, 2, 9, 1, 12, 10, 8. 12, keď to násobím. Mačka nieka ščítovať. 8, 10, 8. Oproti 10, 10, 10 oproti.
7-3 by potom vyšlo. 10, 8, 8. Skúsim, že by to bolo tak. Krstné meno z českej spevačky Langerovej, Aneta. Ktorý obrázok patrí na miesto otáznika. No, čo sa tam deje? Menia sa farby. Bledá na úplne tmavú, takže takáto bledá na tmavú. A dve tmavé sú tu. Tak by som dal to. Čiže C-čko. Motto EU. Zjednotený v rozmanitosti. Toto som si chcel pozrieť. 734 bodov. Striebor na úroveň. Dneska je utorok, to dneska to skončí. To je autorom symfonického slávnostného pochodu v nový život. Dáme Martinu. Alebo Jozef, máme Martinu. Jozef Suk starší. V nový život. To som už kedysi mal. V nový život. Celý kruh, štvrtie, polovička, štvrtinka. Ktorá štvrtinka? Odrezáva sa to. Odtadiaľ to. Odtadiaľ spodok. Takže by som dal, toto odrežem. Dvojka. Ako to môžem brať? Tu odrežem proti smeru, že by tento, dám trojku. Dobrá zmena. Málo kedy to tak urobím. Scenár filmu Román pro ženy napísal Vivek. Kedy vznikol prvý samostatný československý štát? 1918 oktobri. Nápoveda. Maliar v trenárnosti vytvoril teče s pohľadom na horu Fuji. Hora Fuji je v Japonsku, takže asi japonsky. Kajakar, Bavdinec, Hradilek. 50-50. Liberec, Praha. Dám Praha. Hradilek je Pražák. Dve funkčné obdobia. Platia pre prezidenta. Alex, Gloria, Marty a Melman sú Gloria, Madagaskar. Ktorý model iPhone bol predstavený roku 2017? To je teraz už 5 rokov. Každý rok nejaký nový, dáme 5-ku. 2017 iPhone 8. Posledný život. Škoda, že sa nedostanem sem, uvidím. Ktoré číslo chýba? Nápoveda žiadna. Keď to šítam dokopy, 20, 32, ďaleno 4, 8. 10, 15, deleno 3 je 5. Číslo deliteľné 5. 24, 31, 48. Plus 8 nepasuje, plus 9 nepasuje, 10 nepasuje, 12. To bude 60, dá sa deliť 5. No, domino. 6, 6. 8, 8. 7, 7. 5, 2 plus 3 je 5. Dobre, tak dostal som sa tam, ale či to urobím, 3 stredné, no. Studený maj, v stodole raj. Ktorého štátu pochádzal Maria Edvard Mach z Norska. A posledné, to verbličné, ideme v Londýne. Takže životy späť, takže video bude dlhšie. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? No,
7, 10, 17, 20, 25. 5 na druhú je 25. 10, 14, 20, 36. 6 na druhú je 36. 1, 2, 3, 4. 2 na druhú je 4. Druhý sebecký národ sa behom 30-ročnej vojny dostal až do Prahy Švédi. Jadro atomu tvoria protóny a neutróny. Král Karol IV. Bol pokrstený ako Václav. Prvou českou kráľovskou dynastiou boli Přemyslovci. Ten král železný a zlatý. Neomezené nápovedy, budem to využívať. Ťažké, dobre. Hlavné mesto Guajany, dal by som. George Assons, nie, to Paraguay, asi Georgetown. Myslia si to aj riešiteľia. Hokejista roka 2018. Chára alebo Hossa? Chára. Dobre. Ešte mám tie neobmedzené nápovedy. Minojská civilizácia, to by som dal Krétu. A nápovedy skončí. James Bond, agent 007. Ktorá z to krajín neleží v Škandinávii? Belgicko. Ktorá zviera môže žiť 2 roky bez jedla? Tarantula. 2 roky bez jedla. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Asi bude mať nejaký význam aj ten tvar. 10 pri štvorci. 10 pri... Čo? 2... Nie. Neberme to ako štvorec, ale štvorran. Štvorran je 10. 5. 11. 3 je 9. Podľa čoho tam to číslo dali? Podľa počtu hran, ale... 9, 3. 3, 5, 11. Trojuholník 9. Dve hrany by sme dali akože 8. Jedna hrana 7. 0 hran 6. Dám ešte napovedu. 6. Mohol som si to ušetriť. Na toto. Český slávik. Dáme 98. 96. Český slávik. Život fuč. Korejský vodca Kim Jong-un je synom Kim Il-sena. Kim Jong-il. Kim Jong-un, Kim Jong-il. Ďalší život fuč. Tú otázku som mal vedieť, už som ho mal. 5-násobok, 5-násobok. Menej, takže 30. Vláda prezidenta Gustava Husáka skončila v roku 89. Na ktorom hrade bola zabitá babička svätého Václava? Tetín. Babička svätého Václava Ludmila. Táto rybička a táto nie sú rovnaké. Táto s touto sú rovnaké, takže 1. Táto s touto 2.
3, 4, táto 5, 5. To je zvláštne, väčšinou to iba 6. Na jedno som zabudol. Zbytočná strata. Časný spevák so samou piesňou Tichá voda sa volá. Tichá voda. Ben Kristoval alebo Tomáš Klus. Ben Kristoval. Tomáš Klus. Posledný život. Tichá voda. Tomáš Klus. Slavná americká metalová kapela Metallica. Krstné meno doktora Blažeja Arnošt Blažej. Humus sa vyrába. Humus. Špalda. Tam je špaldu. Humus sa vyrába z Cícera. Koniec.